Tak dnes je 5. júna 2010, Tyršovo nábrežie, zatopené Dunajom. A to je starý most, momentálne je uzavretý. Idú ho rozoberať. Nesúvisí to s povodňou. No, sú tu aj iní ľudia, sa tu fotia podobne ako my, natáčajú, kamerujú. Tu sa ľudia bicyklujú, chodia na diváky. Tuto je pekne viditeľný hrad aj s domom, alebo s konkatedrálou svätého Martina. Tie pravdepodobne zatopené nebudú.